Nosenie je veľkým prínosom pre rodičov a deti, a to najmä zo zdravotného a sociálneho hľadiska. Podporuje citovú väzbu medzi nimi, pomáha predchádzať popôrodným depresiám a stavom úzkosti, podporuje tvorbu materského mlieka a má aj mnohé ďalšie výhody. Naši predkovia, tie detičky nenosili v kočiaroch, nevozili, nosili ich na sebe, nosili ich v tých plachetkách. Ja som rusnák, tak u nás šahvarič v zajdi alebo v pelci. A to boli obyčajné ľadové plátna. A žena, keď išla na pole, tak jak inak mohla zobrať dieťa len tak, že si ho zobrala do tej zajdy. Deti tak boli silné, zdravé, samostatné a to platí pre deti nosené v šatkách či nosičoch aj dnes. Určite sa netreba obávať ich rozmaznania sa, či toho, že budú na matke lipnúť. Pre dieťa to má výhody určite správny vývoj bedrových klubov, chrkice. Nezaťažuje to v podstate chrbticu tým, že hlavička je odľahčená, keďže je na matke opretá. Napomáha to aj dojčeniu, keď je dieťa dojčené, lebo je v blízkosti zdroja a v podstate tie deti sú o 70% menej plaču ako nenosené. Ponuka rôznych šatiek a ergonomických nosičov je široká. Môžu sa používať prakticky od narodenia bábetka až po niekoľko rokov veku dieťaťa. I keď môže byť pre niektoré mamičky takmer 5 metrov dlhá šatka strašiakom, vôbec sa jej netreba báť. Jej zloženie je pomerne jednoduché a trvá iba pár minút. Každá mamička to po nácviku zvládne aj sama. A polovne je to aj s nosičmi. My sme začali nosiť asi od e, troch mesiacov. Veľmi sa mu tam najprv nechcelo byť, ale tak postupne mala som ho tam 5 minút, 10 minút a on si potom zvykol. A nakoniec e, už aj zaspal v šatke. No a v podstate sme si na to tak zvykli, že teraz už keď mám ísť do mesta na úrad alebo tak, tak e, radšej ho dám do šatky alebo do nosiča. A je to takto praktickejšie pre mňa. Takýto názor zdieľajú aj ostatné mamičky, ktoré tento staronový výdobytok používajú a svoje skúsenosti si odovzdávajú aj na rôznych spoločných akciách. Jedna taká bola u nás v pondelok v rámci 7. ročníka Medzinárodného týždňa nosenia detí, do ktorého sa zapojilo rekordných 37 slovenských miest, vrátane toho nášho.